Ďakujem pekne za úvodné slova. Takže otvárame diskusiu. Doktor Pullman uviedol rad relevantných dôvodov pre vedeckú neudržateľnosť konceptu totalitno-historického výkladu. Dejín, samozrejme, ako povedal, je tu priestor nielen otázky k tomuto, ale tým, že problematika je širšia, takže diskusia bude všeobecnejšia. Takže prosím, vaše otázky. Terminologická, a to v dvoch rovinách. Prvá je, že teda hovoriť o komunizme je troška asi nepresné. Mali sme tu nejaký reálny socializmus, takže to je prvá vec. Druhá vec je definícia toho režimu na totalitnú diktatúru. Ja vidím minimálne také 4 periódy. To stalinské obdobie, ktoré bez pochyby bolo totalitné, potom minimálne od roku 56 alebo od Barnabickej komisie, to je obdobie odmeku, a ktoré vyvrcholilo Pražským jarom, to by som teda už za totalitné v presnej definícii politologickej tohto významu minimálne spochybnil. Potom máme nejakú normalizáciu a potom máme nejaké perestrojkové obdobie po roku 85. To som tiež nepovedal, že bolo totalitné. Totalita je definovaná ako režim, ktorý má ovláda všetky oblasti ľudského života, no minimálne v oblasti kultúry, umenia, to asi neboli totalitné obdobia, tie 10 ročie 60. a druhá polovica 80. rokov. Čiže prvá vec je taká, to je vnímaný ten socializmus reálny takto štrukturovane. Sú ľudia, ktorí sa jednotlivými fázami socializmu zaoberajú a interpretujú to inak, že teda nebol to paušalizujúco politicko, ja neviem, žurnalistické hodnotenie, toto nálepkovanie, to je prvá vec. A druhá vec, máme tu dosť zásadný rozdiel v priebehu normalizácie na Slovensku a v Čechách. To je všeobecne známa vec, že slovensko-sociologickou terminológiou bola rodinná spoločnosť, kde každý každého poznal, a preto aj miera alebo dopad tej normalizácie bol podstatne mekší ako v Čechách. Či sú nejakí historici, ktorí sa tomuto špecifickému fenoménu nejakým spôsobom venujú? A ja poviem už len klasický príklad, kým v Čechách bolo množstvo zakázaných autorov celé to obdobie poučení z krízového obdobia, na Slovensku s výnimkou troch autorov, Ponická, aj keď tá bola nie normalizačná, tá až potom v 76. roku, myslím, že bola Tatarka, ktorý bol taký, no, ťažko riadená strela a mňačko ako emigrant. Všetci sa mohli vrátiť koncom 70. rokov, 80. rokov do literatúry, vydávali knihy a vlastne znova sa integrovali do tej society. Ale tie prejavy normalizácie boli vo všeobecnosti úplne iné, alebo do značnej miery iné na Slovensku a v Čechách. Je aj toto s českou historiografiou nejak reflektované? Velmi důležitých otázok k té terminologické prvé otázce komunismu, reálného socialismu. Tam samozřejmě vám musím dát zapravdu v tom, že ten pojem komunismu je zjednodušující, jednalo se o nějakou formu štátného socialismu. Já nejradši používám potom v vědeckých textech pojem socialistické diktatury. Lebo principiálne sa jednalo o diktatúru, to znamená usporiadanie založené na diktáte vlastne jednej strany, ktorá mala hegemóniu v politickom rozhodovaní a socialistická preto, že vlastne tá diktatúra bola založená na prevahe kolektívnych foriem vlastne vlastníctva. To znamená, že ten pojem, ale tých pojmov je ešte viac, používa sa pojem opatrovníckej diktatúry alebo diktatúry konsenzu, treba sa používa, to používa ako jeden prvý nemecký historik, sa Martin Sabrov sa volá. To znamená, tých pojmov je viac, si myslím, že väčšina z nich je legitímna, asi najmenej legitímny je ten pojem komunizmu. My sme o tom zase už aj s Petrom rozprávali, som ho sám použil v titule aj svojej knihy a potom som si až ako uvedomil, že je vlastne trošku žurnalistický v tomto zmysle, že je to skôr ako marketingový trik.
lebo ten pojem jako analytický určitě nie je, respektive je, ale pre označenie komunistickej ideológie. Tam sa dá, ideológia bola komunistická, lebo očakávala vlastne príchod nejakej úplne inej spoločnosti a tak ďalej, ale ten systém samozrejme komunistický nebol. To bola nejaká forma štátnej diktatúry založená na vlastne prevahe kolektívneho vlastníctva a vedúcej úlohe komunistickej strany. Takže preto, ale tých pojmov je viac a podľa mňa sú vlastne všetky, alebo nie všetky, ale ich viac, ktoré sú legitímne. Hovorím o patrovnícka diktatúra, reálny socializmus, socialistická diktatúra, diktatúra konsenzu a tak ďalej. A tam je ako dôležité, na čo vlastne tí jednotliví autori položia dôraz, či na tú opatrovnícku funkciu, alebo na ten konsenzus a tak ďalej. Čo sa týka tej periodizácie, tá je tiež dôležitá, hegemoniálne dnes vlastne v rámci českej historiografii ako hegemoniálny výklad ide asi tým smerom, ktorým ste zmienili, totiž, že vlastne stalinská fáza je vlastne tá, ktorá bola tá totalitná a potom tie postalinské, tie tri postalinské vlastne ako formy usporiadania sa potom zakladali na vlastne, skôr sa zakladali na nejakom represívnom legalizme, to znamená, že boli jasnejšie pravidlá hry, že už tam nebol ten, že to usporiadanie nebolo založené na náhodnom terore a tak ďalej. Ja osobne by som išiel ešte ďalej a nadviazal by som na tých revizionistických historikov, ktorí zdôrazňovali, že toto platí aj pre stalinizmus, že vlastne základom vlastne stalinizmu neboli tie totalitné ambície, aj keď tie tam sa dajú veľmi jasne doložiť, ale že podstatne dôležitejšie bola vlastne stabilizácia privilégií politického vedenia a presadenie vlastne represívneho legalizmu. Že vlastne tá snaha totalitných režimov ničiť všetky inštitúcie a nerešpektovať vlastne tie inštitúcie, ktoré sa vytvárajú z dola, je vlastne výrazne sebedeštruktívna. Na to upozornil už Andrew Arato, proste ľudia, ktorí išli v stopách Hany Arendtovej a ktorí si uvedomili vlastne už tých 60-tych, 70-tych rokov si uvedomili neudržateľnosť vlastne tej koncepcie. Nakoniec aj Hanna Arendtová výrazne ako reformulovala, ustúpila, respektíve ako potom skôr hovorila o banalite zla, než o totalitnom režime. Ten ako skutočne ten pojem totalitný je vlastne dieťaťom tých debát v 50-tych rokoch, kedy bolo dôležité označiť nacizmus a stalinizmus a vlastne to trochu pre tí, jak si nielen historici, aj politológovia prehnali vlastne v tom zmysle, že upozorňovali na ten jako chaotický útlak, na teror, jako vlastne základ, na nevypočítateľnosť, na zmysle toho usporiadania a konkrétnych teda jako rozhodnutia, na to, že vlastne politické nároky, ako ste správne zmienili, prechádzajú úplne celou spoločnosťou a tým pádom ju vlastne vytvárajú vlastne monolitnú tú spoločnosť, lebo ľudia strácajú schopnosť mať odlišné názory a tak ďalej. Ono sa na pozadí jaksi tých výskumov, najmä tej revizionistickej generácie historikov, ako bola Sheila Fitzpatricková, ako bol Arch Ketty a tak ďalej, ukazuje, že ani to stalinské usporiadanie nebolo vlastne totalitné v prísnom slova zmysle, že aj tam bola spústa ľudí, ktorí mali ako rôzne názory, ktorí do toho vlastne aj do teroru išli vlastne ako dobrovoľne a vlastne vykonávali teror na svojich susedov, na svojich príbuzných a tak ďalej. To znamená, tam ja osobne by som išiel ešte ďalej a vlastne by som argumentoval, že základom ani stalinizmu neboli tie totalitné ambície, ale schopnosť práve garantovať privilégia politických elít a represívny legalizmus. A v tomto by sa jednalo, ak príjmeme od tieto štyri fázy, rôzne fázy diktatúry, ktoré sa proste opierali o rôzne vlastne stratégie, ale máte pravdu v tom, že ten výklad, ako ste ho naznačili vy, je prevažujúci, aspoň v českej historiografii, v tom zmysle, respektive takto, je prevažujúci v reflektovanej českej historiografii. Samozrejme je tu tá antikomunistická, ktorá tvrdí, že celé obdobie komunistického režimu bolo totalitné až do roku 89 a to podľa mňa, jak si udržíte,
viditelné není, dokonca majú teda podporu aj v tých štátnych kruhoch, kedy tieto vlastne tieto výklady o totalitnom režime ako homogénnom totalitnom režime od roku 48 až 89 sa bohužiaľ dostali aj do niektorých zákonov a tak ďalej, ale to už je táto ideologická samozrejme otázka je iná. Tomu rozdielu je to jedna z najcitlivejších vecí aj pre mňa, aj pre mňa to v tom výklade vlastne pre prestavby. Ja som si behom vlastne toho bádania uvedomil, že keby som chcel jaksi zakomponovať skutočne ten rozklad, tú eróziu legitimity vlastne v posledných troch rokoch na Slovensku, tak by som musel napísať samostatnú knihu. Že to je vlastne tá pôvodná vlastne ambícia moja bola to nejakým spôsobom Československo integrovať. Nakoniec som predsa len, nie že by som úplne rezignoval, ale jak si tie slovenské pramene, bohužiaľ, tam mám, musím seba kriticky, jak si ja teraz nechcem nejakú stalinskú seba kritiku viesť, no myslím, že by som teraz priznával, akože som urobil chyby a že som sa a tak ďalej, ale vlastne som si uvedomil presne to, na čo ste zmieňovali, na čo ste upozornili, že totiž konsenzus na Slovensku bol predsa len sa opieral o iné princípy. Útlak proste bol inak organizovaný, alebo konsenzus sa opieral o iné intuície. Jedná sa o to, čo je tam. Sledovať sa to dá aj na tom, čo ste aj vy zmienili, že vlastne dissent bol, vyzeral na Slovensku úplne ináč, respektíve bol slabší z toho dôvodu práve, že sa často vlastne tie iné na názory mohli aj v tej oficiálnej vlastne režimnej praxi skôr vyjadriť ako vlastne v českých krajinách a tak ďalej. Ako v českých krajinách, keď ako učiteľku načapali, že bola v kostole, tak okamžite ju vyhodili. Čo ako na Slovensku nebolo tak, no proste ľudia chodili do kostola, samozrejme ako ktorý, ako kedy a tak ďalej, ale ako v Čechách toto bolo podstatne prísnejšie, ako kontrola a teda aj vlastne tie formy vlastne opozície boli vlastne iné a tam, a to sa netýka samozrejme iba obdobia prestavby, to sa týka aj tých ako starších období, kedy slovenský konsenzus celý, no normálne, aby som dokonca aj vlastne preto stalinské a postalinské obdobie, predsa len, jak si ja teraz nechcem z dôvodu urazňovať ako úplnú inakosť slovenských dejín, alebo indikovať to, že sa jedná o úplne inú kapitolu, ale práve aby sme pochopili to, prečo vlastne ten stalinský, postalinský, no normalizačný a povedzme prestavový, prestavová fáza toho štátne socialistického usporiadania, prečo bola taká stabilná, prečo sa teda potom zrútila, tak je potreba sa samozrejme skúmať to čiastočne odlišne. V českom prostredí toto nie je príliš rozvinuté, nie preto, že by tí ľudia boli ako hlúpi alebo nacionalistickí, ale preto, že proste nás historikov je málo. Nakoniec musím to seba kriticky povedať, aj ja som vlastne stroskotal a pritom by som k tomu slovenskému kontextu správne mal mať vlastne bližšie, ale vlastne sa mi to nepodarilo, skúsim to v nejakom ďalšom vlastne kroku prípadne. Ďakujem za odpoveď, takže prosím, ďalšie otázky. Pána Hoš, nech sa páči. No, ja by som sa spýtal trošku teda z iného súdka, lebo však vašu knihu som so záujmom teda preštudoval. Ono fakt je ten, že tých slovenských reálií je tam menej, že to tak skôr kontextuálne. Teda snažili ste sa teda to tam aj hej, aby to bolo spomenuté, ale to by zase bol, povedzme, potom podstatne väčší rozsah práce, podstatne viac prameňov by asi bolo treba aj preštudovať, že možno teda, verím, že napíšete knižku aj o tomto, že si nájdete čas, ale ja by som ten kontext chcel trošku rozšíriť, lebo tým špecifikom prestrojky u nás bolo to, že vlastne to poučenie sa obrátilo proti autorom poučenia, hej, pretože oni sa nemali kam pohnúť. Ak by teda dali za pravdu reformnému prúdu, no tak by museli odvolať poučenie. Ak by odvolali poučenie, no tak padá ich legitimita. Takže to bolo to špecifické, áno. A v tom sa myslím, tá situácia neliší, ono v tej vykonateľnosti normalizácie sa teda na Slovensku a v Čechách
zrejme vyšší, ale tá otázka moja z iného súdka úplne. Boli sme vtedy závislí, pravda, od udalosti v Sovietskom zväze. Nakoniec sme si ako študenti hovorili, teda keď padlo Pražská jar, hej, keď prišla teda tvrdá normalizácia, čo sme sa v počiatku utešovali, že keď nastúpil súdruh Husák, tak to bola pre nás dôveryhodná osoba, áno. No, že je vec umenie možného v politike, iste vtedy sme ale neboli ešte tak analyticky vzdelaní, aby sme mohli proste takto rozmýšľať, ale sme v podstate, keď už prišla tá tvrdá normalizácia, si pomysleli, tak to sa nemalo začínať u nás, my sa budeme môcť pohnúť až vtedy, keď sa pohne veľký brat. Čiže sme v podstate čakali na niečo ako perestrojku a keď sa veľký brat pohol, tak vieme, ako to tam dopadlo. A ja práve, no tak nie som historik a naozaj nemám čas sledovať teda historickú produkciu, povedzme zahraničnú, ale pokiaľ viem, teda v Rusku v podstate je, to viem lepšie vo filozofii, lebo tam to sledujem, nostalgia za minulosťou a dokonca sa vracajú ešte do obdobia Romanovcov, hej, že tam sa snažia nájsť nejakú inšpiráciu. Moskva ako tretí Rím, to má byť inšpirácia pre politické postavenie Moskvy. V najnovšej knihe nášho priateľa Petra Juzu je to pekne vysvetlené, toto áno. Ale vás by som sa chcel spýtať, či predsa len neexistuje nejaká analýza, lebo tie procesy boli prepojené, ten proces u nás s procesom v Sovietskom zväze, napokon zdrojom toho stresu a nespokojnosti u nás, alebo očakávaní okolo Gorbačovovej návštevy bolo práve toto, hej, že teda či padne poučenie, áno, a ten impuls mal prísť, hej, ten impuls mal prísť potom sklamaní, že prišli tanky, tak od veľkého brata, že ten, áno, to uvoľní, hej. A či neviete naozaj aj o nejakej takej serióznej, lebo ja okrem takých publicistických bohužiaľ neviem, alebo ako vy, váš názor, aký je na zlyhanie perestrojky v Sovietskom zväze, alebo prečo sa to Číňanom podarilo, a teda v Sovietskom zväze nie, že v Číne nedošlo k mocenskému prevratu a v Sovietskom zväze došlo. Tiež súbor veľmi dôležitých a veľmi ťažkých otázok. Veľmi ťažko sa odpovedá k tej, možno začnem od tej najempirickejšej, ktorá sa týka poučenia vlastne, respektíve tej ideologickej homogenity, minulého režimu. Ja sám som bol prekvapený a je, samozrejme to prekvapenie nebolo úplne na mieste, lebo je to jasné, že koľko úsilia do toho československé vedenie investovalo, aby svojich sovietských sovietských priateľov presvedčilo, že za žiadnych okolností nesmú spochybniť vlastne poučenie z krízového vývoja, respektíve za žiadnych okolností nesmú zmeniť interpretáciu vlastne toho obdobia v roku, teda toho reformného obdobia Pražskej jary 1968. Tam totiž, keby pristúpili na to, čo vlastne už Gorbačov bol aj pod tlakom od najmä talianských komunistov a tak ďalej, aby zmenili tú interpretáciu a povedali, že ako bratská pomoc vlastne nebola bratskou pomocou, ale okupáciou, tak tým by sa zrútila vlastne celá legitimita toho vládnutia tejto skupiny a vlastne by sa zrútila aj legitimita vedúcej úlohy strany. Nie je teda prekvapivé, aj keď hovorím, mňa to zo začiatku prekvapilo, ale to prekvapenie nebolo na mieste, ako napríklad Miloš Jakeš, keď sa rozprával, ako s Gorbačovom venoval treba z dve tretiny toho proste, alebo polovicu toho, čo hovoril, viac ako polovicu tomu, aby presvedčil proste Gorbačova, že za žiadnych okolností toto nesmie urobiť, že to bola taká dôležitá téma, ktorá bola dôležitejšia ako trebárs ako vývoz zbraní. Z vývoz zbraní to sa zmienilo tak na konci, že teda Československo smie vyvážať zbranie do Iránu a do severného Jemenu alebo a tak ďalej, kde vlastne na to samozrejme ten Miloš Jakeš musel získať povolenie a tak ďalej. Toto boli vlastne tá otázka ideologická bola podstatne dôležitejšia presne z tých dôvodov, ako hovoríte, tam totiž tie ideologické dôvody sú nakoniec ako legitimizujú určitý ako mocenský nárok a preto môžu byť vlastne dôležitejšie
častejšie ako otázka vojenského a ekonomického vplyvu, ktoré vlastne stály v tomto zmysle po pozadí. Závislosť na Sovietskom zväze sa samozrejme tu nespochybňuje nikto, nakoniec ako perestrojka nezačala v Polsku, v Československu a tak ďalej, ale začala v Sovietskom zväze, tam mala svoju vlastnú dynamiku, ktorá bola iná ako teda v tej strednej, ako v tej strednej Európe. Sám keď ako kladiem dôraz na konsenzus a na tie vnútorné vlastne príčiny, na tie vnútorné aspekty, tak ich práve neanalyzujem ako príčiny, ale ako podmienku možnosti vlastne práve toho, čo ste zmienili, že tá dynamika pre prestavby u nás proste bola iná ako v Sovietskom zväze, práve pretože aj ten konsenzus, o ktorý sa opíral normalizačný režim, bol iný ako konsenzus brežnevovsko, respektíve brežnevovský a postbrežnevovský, povedzme. Takže tam jako v analýze sociálnych dejí, sociálnych a kultúrnych dejí, nejde o to vlastne povedať, že sú dôležitejšie ako medzinárodne po politické súvislosti, lebo tými sa to samozrejme tými mocenskými potom jako otvára, ale sú veľmi dôležité pre výklad toho, prečo sa vlastne ten vývoj uberal tým smerom, ktorým sa vlastne uberal, prečo sa ľudia rozhodovali tak, ako sa rozhodovali, prečo trvá ekologická kritika bola v Československu dôležitá a v Sovietskom zväze nie a tak ďalej, prečo boli proste konkrétne témy a tak ďalej. Takže neviem, či som dostatočne to zohľadnil, tam samozrejme tou základnou príčinou alebo tým, čo ako otvorilo celú tú možnosť vlastne pádu bola sovietská perestrojka, to myslím, že nikto nespochybňuje, ale zároveň tam ten kultúrne a sociálno-historický výskum je práve z toho dôvodu dôležitý, alebo je práve preto dôležitý, že nás upozorňuje, že ako v každom z tých prostredí tí ľudia reagovali ináč. V jednom proste sa rozputala občianská vojna a inde naopak vlastne ľudia stáli na námestí a zvonili kľúčami, čo je ako dosť veľký rozdiel. Čo sa týka toho zlyhania perestrojky v Sovietskom zväze, do zrovnávania s Čínou by som sa nerád púšťal, lebo by som musel mať tie globálne ambície, ktoré predsa len na základe tých historických epizód, na základe vlastne skúmania historických epizód a história v tomto vždycky zostane epizodická, sa nám veľmi ťažko vlastne postupuje k tým globálnym otázkam na tej najobecnejšej úrovni, ale je to z mojej strany skôr taká ako faktami vedená intuícia než konkrétna teória, tu musím povedať, by išla skôr práve tým štrukturálnym smerom. To znamená najmä súvislosti politickej a ekonomickej reformy, kedy vlastne v Sovietskom zväze politická reforma predchádzala tú ekonomickú a v Číne to bolo naopak. A vlastne keď sa v Sovietskom zväze rozrušil ten konsenzus, tak vlastne nakoniec to viedlo celému tomu reaktivácii na nacionalizmu, rozpadu toho impéria a tak ďalej. Ale ako hovorím, je to z mojej strany skôr vlastne ako intuitívny alebo zdôraznenie určitého rozdielu, ktorý je tam vidieť na prvý pohľad, že totiž vlastne v Sovietskom zväze demokratizácia predchádzala ekonomickú reformu a vlastne svojím spôsobom ju potom znemožnila, kdežto vlastne v Číne to bolo naopak, tam ten reformizmus bol od začiatku represívny, bol od začiatku vedený tým ekonomickým vlastne smerom a tým pádom vlastne ako sa tá nejaká čínska prestavba, ak sa je takto dá hovoriť, možno podarila, ale ako hovorím, tuto nie som úplne, necítim sa byť úplne 100% k tomu povolaný, lebo mám pocit, že my historici predsa len aj keď skúmame veľmi dôležité veci, ktoré sa týkajú dynamiky vlastne toho, ako sa ľudia rozhodujú nakoniec, ale skúmame to, ako sa ľudia rozhodujú a tým pádom sme viazaní vlastne na tie historické epizódy, ktoré potom zovšeobecňujeme samozrejme, ale sme veľmi ako opatrní v tomto. Takže tamto z mojej strany je skôr opatrný návrh a nie nejaká ako jednoznačná odpoveď. To sa dotýkame už ten, ktoré rozpracovávaš, lebo ktorý sa dotýkaš vo svojí
najznámejší práci, to je knižka Konec experimentu. Ja sa chcem tejto súvislosti opýtať, že jakešovské vedenie KSČ sa považuje za konzervatívne, ktoré bránilo tým perestrojkovým reformám, ale ty v svojej knižke Konec experimentu dokazuje, že nie je to úplne pravda, že od toho roku 87 do roku 89 tu prebiehali nejaké reformné kroky. Môžeš nám v slušnosti povedať, že ktoré to boli, alebo ktoré boli z nich najvýznamnejšie? Ďaká, Peter. No, tá dynamika pádu je samozrejme veľmi komplikovaným terénom. Asi najväčší význam v tom prvom, v tej prvej vlne, kdy diskuzí bola otázka toho zákona o štátnom bojníku, ktorá sa rozhorela vlastne v roku 1987, aj keď vyzerala dosť podobne ako kampanie aj predtým, ktoré prebiehali vždycky tak, že sa proste ako tá aklamácia obyvateľstva nejakým spôsobom hľadala. Už tam ľudia artikulovali spoustu vecí, ktoré jednoducho neboli zlučiteľné s tým ideologickým nárokom. V tých rokoch 88-89 to potom bolo otváranie tém, ktoré jednoducho neboli úplne zakázané, ako boli treba z ekologické témy, alebo práve ako rôzne disciplinačné kampane a tak ďalej, ktoré jako ukázali, že práve ten nárok na nejakú excesívnu kontrolu, na nárok stranického aparátu, na vlastne diktát nad spoločnosťou, nie je vnímaný vlastne ako legitímny úplne. Tam nejaké kroky jasné, ktoré by viedli k tomu, sa ťažko úplne chronologicky, keby som mal chronologicky, že teda v lete 87 a tak ďalej, by sa mi ťažko vyprofilovávali. Skôr by som položil dôraz práve na rôzne témy, na rôzne diskuzie, v ktorých bolo čoraz jasnejšie v tom roku 88 a 9, že sa nedržia práve tej ideologickej čistoty, ktorá bola vynucovaná vlastne až do roku 86-7 a že veľmi výrazne práve sa tam dostávajú ideály, ktoré nie sú úplne ako integrálnou súčasťou toho komunistického oficiálneho, vlastne tej oficiálnej línie, najmä ideál autenticity, toho, že ľudia majú právo žiť v pravde sami so sebou a nejakého individuálneho seba uskutočnenia a ideál autonómie, že sa majú právo rozhodovať bez nejakého vonkajšieho diktátu. A to sú dve vlastne základné hodnoty, alebo ono samozrejme, ako ideál autonómie a autenticity nie je principiálne proti socialistický, ale sú to ideály, ktoré spochybňujú diktatúru, spochybňujú na nárok nejakého vlastne politického vedenia na kontrolu kľúčových ako otázok od otázok vlastne po politiky a spoločnosti, čo bol nárok, ktorý komunistická strana skutočne držala až do novembra 1989. Vaša knižka vyvolala doslova útok na vás, ako som to mohol sledovať. A tak by ma zaujímalo, čím ste ich namýchli, tých vašich neprenikov, najmä akými závermi, lebo to, že ste hodnotili diskusiu o štátnom podniku, o tom, to sú dosť až suché čítanie, ktoré som nevedel ani prehodnúť, ale návrat do terminológie, do proste toho. Ale teda, čo bolo to hlavné, čo vám vytýkali? Paradoxne to bola vec, ktorú tam mám v tej knižke iba hypoteticky v závere, ale som ju možno viac vyostril v rozhovore, kedy sa ma pýtali, či vlastne ako máme nejakú ideológiu dnes. A ja som hovoril, no jasne, neoliberálnu, že máme dnes proste ako veľa ľudí dnes podlieha takému klamu, že my už nie sme ideologickí, pretože máme tu pravdu v rukách, pravdu o tom, že teda proste ako žijeme úplne slobodne, že sme a tak ďalej. A ja som proste reagoval, nie, to je proste iná ideológia, ktorá proste je založená na ideálov, ako je férovosť, ako je individuálny záujem, individuálny úspech. A my veľmi dobre vieme, že sa prostredníctvom týchto klišé vlastne alebo týchto termínov legitimizuje prax, ktorá vedie
proti jaksi rozširovaniu možností individuálneho rozhodovania a tak ďalej. A poukázal som tam vlastne na možnú kontinuitu vlastne ideologického jazyka, toho normalizačného vyprázdneného, kedy sa prostredníctvom teda ako svetlých za zajtrajškov a dialektického záujmu a tak ďalej proste legitimizovali veci, ktoré s tým pri prísľubom komunistickým nemali nič spoločné. A že podobne je to aj v tom neoliberálnom. Podobne je to aj v tom neoliberálnom usporiadaní, že keď ideme sa proste žiadať o prácu, tak hovoríme, ako sme flexibilní, ako máme nápady, ako sme inovatívni, ako máme individuálny výkon a podporujeme a potom prídeme domov a na tieto veci nadávame a hovoríme, ako je to vlastne ideológia, ako je to proste falošná hra, z ktorej profituje niekto úplne iný a tým, ale ten systém stabilizujeme. Sme to my, podobne ako sme ho stabilizovali pred rokom 89, keď sme popoludní trčali v krčme a nadávali na komunistov a proste ráno išli do roboty a rozprávali tam o dialektickom vzťahu a svetlých zajtrajškoch a tak ďalej. Takže tam ja som poukázal na určitú kontinuitu toho ideologického vyprázdneného jazyka a myslím, že toto dosť popudilo spoustu ľudí v tom zmysle, čo si to dovoluje proste ukazovať ten dnešný, čo si to Pullman dovoluje ukazovať ten dnešný svet ako vlastne ideologický, pretože vo verejnosti, v publicistickom priestore predsa len prevláda stále názor, že my sme sa vlastne ideológie zbavili a že vlastne čo dnes už žijeme je tá pravda, ktorá je tu na veky. Nie je náhoda, že to veľmi výrazne pripomína to, čo komunisti hovorili sami o sebe tiež. Takže koniec ideológie a koniec dejín sa nekoná. Ja dve krátke poznámky, pretože hovoríme o sne my. Pokiaľ ide o vlastne tú posovietskú nostalgiu, tá sa predovšetkým viaže na prvé obdobie vládnutia Leonida Iliča Brežneva. Ja teraz nechcem ho idealizovať, ale keď sa bavím s tými ľuďmi, ktorí možno majú narovnanosť niekedy o mnoho lepší názor ako ja, nedajú dopustiť na začiatok 70. rokov. To sú byty a vtedy sa oni rodili. To je veľmi silné. To je jedna poznámka. Druhá poznámka, myslím si, že a ja som bol v tom vychovaný a hovorím, aj som tomu veril, ten náš pohľad už za starej éry na vtedajšiu Čínu bol veľmi zjednodušený. A ja si to začínam uvedomovať, ako sa povedzme dnes oficiálne mainstreamové denníky pozerajú na Čínu a dúfam, že som nebol až tak zjednodušený. Ja som mal tu šťastie ako traja minimálne, čo sme chodili na prednášky Egona Bondyho. Ale teraz konkrétna otázka, vrátim sa ku nám do bývalého Československa, aby som si tiež nejak odklial niektoré zjednodušenia. Čím sa líšilo obdobie povedzme 70-tych, 80-tych rokov v Čechách a na Morave? Teraz sa pýtam, v Čechách a na Morave. Ťažké otázky, ďakujem. K tej prvej časti, teda k tomu, k tej postsovietskej nostalgii, tá je skutočne v tom postsovietskom priestore veľmi výrazná v ruskej, keď sa robili asi pred 5 rokmi výskumy, tak Brežnev skončil ako najobľúbenejší, alebo najvýznamnejší a najobľúbenejší vládca, keď sa ľudí pýtali, ktorý bol najvýznamnejší a najlepší vládca, na prvom mieste bol Brežnev, na druhom mieste bol Lenin a Andropov a na treťom mieste bol Stalin. Takže tam bolo tam ako v tom ruskom priestore skutočne toto je veľmi silné. Je to spojené najmä, toto ste tiež správne zmienili, vlastne s tým s víziou nejakých sociálnych istôt, ktoré neboli iba takými nejakými istotami, ale boli skutočne aj zákonne stanovené, že proste bolo potreba a Brežnev na tom trval, že sa ľuďom majú zvyšovať platy pravidelne, i keď to vyvolávalo samozrejme tie ekonomické problémy. Sovietskí občania si proste v 70. rokoch zvykli na to, nielen, že proste
proste majú byty, ale proste, že sa im v práci, nie len, že majú istotu zamestnania, ale že sa im v práci permanentne zvyšujú, síce nie veľmi a je to kontrolované a tak ďalej, ale permanentne zvyšujú platy a tak ďalej. To samozrejme po všetkých tých turbulenciách ako 90. rokov, kedy proste bola hyperinflácia a proste kedy sa vytvorila masa tých chudobných ľudí v ruskej spoločnosti a malá menšina tých hyperbohatých ľudí, tak samozrejme toto pre drtivú väčšinu tej spoločnosti je určitý ideál, na ktorý skutočne spomínajú ako na ideálnu dobu, ako plnú stability a práve toho, že mali možnosť sa realizovať toho, že sa vydávali knihy proste v 100-tisícových proste vydanie, že ľudia ako čítali. A to ja sa teraz nechcem pripojovať k tej nostalgii, ale skôr vysvetliť alebo nejakým spôsobom doplniť vlastne ten váš obraz. Do určitej miery toto je charakteristické vlastne aj pre NDR, aj keď tam samozrejme sa im tá situácia zlepšila, tam tá nostalgia tiež je vlastne veľmi výrazná. Nie je tak vyviazaná na práve tie otázky sociálneho zabezpečenia a tak ďalej. Tá je skôr vyviazaná na otázky, dajme tomu, pospolitého života, tej v úvodzovkách slušnosti. Ľudia majú pocit, že vlastne vtedy boli ľudia slušnejší, že neboli vystavení takému tlaku individualizácii a tak ďalej. A to znamená, tak v NDR ako aj v tom postsovietskom ako priestore môže dochádzať vlastne v určitým množstve ako presadzovaniu nejakých alebo nostalgických interpretácií. Nakoniec i aj u nás ako je do určitej miery ako sa dá vyčítať, aj keď ako u nás je skôr ako kultúrna, u nás má skôr tú podobu vlastne vracania sa k nejakej populárnej kultúre ako 80. 70. rokov a nemá tie politické konsekvencie, aspoň ako v Čechách sa málo kto vlastne identifikuje, alebo samozrejme málo kto, celá tá skupina jaksi tých nostalgicky, ale keď teda dáme stranou vlastne komunisty KSČM, tak vlastne ako vo väčšine spoločnosti nostalgia politická nehrá veľkú rolu, čo sa týka tých rozdielov v Čechách a na Morave je to veľmi ťažká otázka práve preto, že tie rozdiely neboli zďaleka tak výrazné ako medzi českými krajinami na strane jednej a teraz Slovenskom na strane druhej. Na Morave treba určite boli a to tam sa dá argumentovať, by sa dalo argumentovať tým smerom, že vlastne formy určitého ekonomického ako alternatívne strategie ekonomických boli na Morave podstatne rozvinutejšie. V tom zmysle, že treba družstevníctvo sa vlastne na Morave využívalo k tomu, že teda v rámci jednotného poľnohospodárskeho družstva potom vyrábali rukavice a vyrábali a niečo všetko, že vlastne tie ekonomické strategie sa dali vlastne ako podporiť v tomto. Na úrovni politického konsenzu by som bol skeptický, že by tam boli nejaké výrazné rozdiely, také ako sú vlastne, ako boli medzi teda ako českými krajinami a Slovenskom. Tam skutočne na Slovensku, ako sme na to už narazili, predsa len, ja neviem, ako cirkvi a tak ďalej bola úplne iná ako v českých krajinách. A tam rozdiel medzi Moravou a Čechami nehrá vlastne v tomto kultúrno-politickom slova zmysle zďaleka takú rolu a dalo by sa argumentovať skôr tými ekonomickými stratégiami. Nech sa páči. Ja som Margita Vencová, nie som historička, ale biologička. A zaujímam sa hodne o kresťanstvo a počúvam aj prejavy pápežov. Nie sú to múdri ľudia a majú čo povedať. A to ma tak inšpirovalo v takej myšlienke, že sa najviac z toho všetkého, čo na je zlé, sú tie rôzne terminológie. Už to povedali, čo je to komunizmus, alebo takisto aj tá totalita. Pretože podľa toho, ako to vysvetloval pápež, čo to znamená, tak total znamená totalita, je najväčšia schopnosť myslenia človeka. To znamená, že nie každý je schopný chápať systém ako celok.
To znamená ľudské telo, čo sú rôzne orgány a celok ako vzťah jednotlivých orgánov, národ ako štát, ako celok, vedeckú disciplínu a tak ďalej. Cirkev je riadená len na základe totality. A že celý rozdiel je v tom, že ten, kto vládne, nemá to dedičné ako cár, král alebo majiteľ firmy, ale že sa demokraticky zvolí ten najmúdrejší. A vtedy je to dobré, keď bol zvolený múdry, lebo v histórii ľudstva neexistuje, že by nikto nevládal a totalitne nerozkazoval. Akurát, že v tom právnom slova zmysle z cirkevného hľadiska totalizmus znamená, že vládne ten najmúdrejší, ktorý chápe v určitých súvislostiach ako celok. Ak to nechápe celok a jeho vnútorné súvislosti, tak tam nemôže nič hľadať. A nemôže vládnuť jednotlivec, ale musí byť ten, ktorý chápe ten celok a vie dávať tie príkazy. A preto cirkev prežíva, lebo stále rozmýšľa v tom totalizmu. A vy to tu vysvetľujete ako strašnom negativizme, že totalizmu, a oni to vysvetľujú presne naopak. Práve ten pojem totality je jako neujasnený alebo není úplně zjednotený. Vo filozofickom diskurze totalita znamená celok. Tam to nemá zdaleka jako také konsekvencie výkladové, jako vlastně v politologii, kde se právě s tím pojmem totalitné panstvo, vlastně totalitní režim a tak ďalej. V 50. rokoch najmä teda politológovia sa snažili vysvetliť ako špecifika práve tých radikálnych diktatúr. Ten pojem, ja mám s tým pojmom dosť veľké problémy práve možno z tých dôvodov, ktoré ste zmienili, že totiž každý vlastne myšlienkový prúd má určitý, ako má určitú verziu vlastne univerzalizmu, toho, čo sú ako univerzálne práva alebo univerzálne princípy, samozrejme v cirkvi, či už v rímskokatolíckej alebo v ďalších cirkvách sú, samozrejme je tento univerzalizmus veľmi, veľmi silný a dá sa, aj v liberalizme je určitý veľmi výrazný ako univerzalizmus. Ak by sme tento univerzalizmus, to znamená absolútnu platnosť nejakého princípu, nazvali totalitnou vládou, no tak potom vlastne totalitná vláda je úplne všetko a ten pojem nedáva zmysel. Takže ja vlastne by som rád využil aj tie vaše argumenty k tomu, aby som opäť hájil vlastne nezmyselnosť tohoto konceptu, že ten je buď vždycky, pretože každý prúd aj liberalizmus by bol potom totalitný, aj katolicizmus totalitný a tak ďalej. Alebo teda ho použijeme ako špecifický vlastne pojem k tomu, aby sme označili trebárs stalinský teror, nacistický teror, to znamená určité formy usporiadania, ktoré vedú k úplnému ovládnutiu mysli ľudí, a tak toto myslela Hannah Arendtová a ďalší autori vlastne v 50. rokoch, ale to sa ukazuje, že ani to nefunguje. Takže vlastne preto ja som dospel ku kritike nie ako k odmietaniu hodnotovému, ako by sa mohlo stať, ale skôr ako k odmietnutiu analytickej váhy tohto vlastne konceptu. Práve z tých dôvodov, ako ste zmienila, nakoniec by potom totalitné bolo všetko, treba aj katolícka cirkev, ale to potom nedáva zmysel. Ďalšie otázky? Ďakujem, ja sa volám Rotmajerová. Pán doktor, najprv vám chcem zablahoželať k tej knižke, ktorá vyvolala takú reakciu. Ja som si najprv prečítala rozhovor s vami v Mladej fronte, teda jej hovorí Mladá fronta, hoci sa si o nej hovoria inak. A potom som si prečítala aj knižku, samozrejme. Vrátim sa k tomu hodnoteniu sovietských politikov, ktoré už pán profesor Sveťo Krnotu zmienil. A chcem sa opýtať na Michaila Sergejeviča Gorbačova, pretože ak by sme sa dnešných našich mladých ľudí opýtali, kto priniesol Čechom a Slovákom slobodu, tak by sme sa asi dozvedeli, že Václav Havel. A celkom určite by pozabudli, že bol tu taký nejaký nenápadný mužiček, ktorý čo si teda v tej histórii znamenal. Chcem sa opýtať, či pri štúdiu archívnych nejakých dokumentov ste narazili na niečo, čo nevieme a čo treba spôsobuje, že je taký mimoriadne neobľúbený tento muž. Ďakujem. No,
Ďaká, to je dôležitá otázka, ktorá ukazuje potom ale na tie, zároveň poukazuje na tie rozdiely vo vnímaní práve v tom postsovietskom priestore a u nás. U nás je jednoducho zabudnutý skôr. Z toho dôvodu, ktorý ste aj naznačila, že totiž sú tu nejakí lokálni hrdinovia alebo ako lokálne osoby, ktoré proste na seba zobrali, alebo nie že zobrali, že by aktívne, ale ktorým bola prisúdená nejaká tá aura vlastne osloboditeľská. Není to na druhú stranu, nechcem to ako ospravedlňovať, na druhú stranu to není pre mňa prekvapivé, každá spoločnosť si vyberá takých hrdinov, ktorí sú im ako blízky, a nie tých, ktorí rozprávajú iným jazykom, majú nejakú ako nepriaznivú ideologickú a tak ďalej. To znamená, každá spoločnosť si hľadá svojich, a tá česká, dajme tomu československá, aby som sa zdráhal povedať, lebo ten kult Václava Havla na Slovensku samozrejme nie je, alebo teda si myslím, že je podstatne slabší ako v českých krajinách, a jak si tento človek, ako nie že dokázal na seba, ale boli mu prisúdené alebo za zásluha za to oslobodenie, práve z dôvodov, ktoré som sa snažil treba ako ukázať, že bolo treba dodať aspoň spätne ocenenie a morálnu sílu vlastne tomu, že sa Vysen postavil proti režimu a tak ďalej. Takže to bola ako forma určitého dodatočného priznania vlastne ľudskej dôstojnosti, lebo ako vieme, česká spoločnosť, sa ľudia aj v Čechách sa ľudia v roku 88-89 pýtali, kto je to ten Havel. Jakože ho aj málo ľudí skutočne ako poznalo, kto to vlastne ako je, a možno aj podprahovo nejaké zlé svedomie, ktoré bolo spojené s týmto, viedlo potom k vytváraniu toho kultu vlastne, kultu osloboditeľa a tak ďalej. Michail Gorbačov je v tom postsovietskom priestore veľmi nepopulárny kvôli zrúteniu impéria. Kvôli proste tomu, že vlastne umožnil, že sa rozpadlo, aj keď nechcel, on samozrejme sa bráni, hovorí, že to ako jeho popodviedli, že on chcel novú zmluvu o zväze sovietských socialistických republik, ale že to tie lokálne elity nacionalistické, že ho podviedli a že to proste, že to jednoducho nechceli a tak ďalej. Takže to je jeden aspekt, ten imperiálny, a predsa len, a to teraz nehovorím, aby som stigmatizoval, akokoľvek chcel stigmatizovať, ruská národná identita má veľmi výrazný imperiálny ako aspekt, ktorý je vyložený, ktorý sa týka nielen tých ako elít, ktoré vlastne ako to artikulujú, ale je to jedna zo základných ako intuícií aj na každodennej úrovni, kedy sa seba tú dôstojnosť tých ľudí vyjadruje nielen tým, že máme ako veľkú literatúru, veľkú kultúru celkovo, ale máme aj veľké impérium. A teraz naraz ako Michail Sergejevič Gorbačov bol vlastne za základom toho, že sa to impérium spadlo. Druhý veľmi dôležitý, keď som ho tu zmienil, veľmi dôležitý dôvod toho, tej veľmi nízkej popularity je bieda. Proste perestrojka ľuďom nepriniesla prosperitu, bohatstvo, ale naopak im priniesla biedu a hlad. Ďalšie otázky? Nikto? Tak ja nie otázku, ale volám sa Terezia Sablová. Povolaním som bábkoherečka. Ja by som len chcela povedať svoju skúsenosť. Chodievala som s divadlom asi 20 rokov do zahraničia, medzi tým aj do západných krajín. A tým, že som o trochu teda ovládala jazyk a mohla sa s ľuďmi rozprávať, lebo po predstaveniach chodili za nami a zaujímali sa o našu kultúru, divadelnú, filmovú a inú. Mnohí vysoko hodnotili práve túto našu kultúrnu stránku a s obdivom rozprávali, že štát koľko peňazí investoval do rozvoja, povedzme v našom prípade do divadelného umenia, kdežto v Paríži alebo hoci kde sme boli, sme sa väčšinou stretávali so súkromnými divadlami, ktoré živorili v malých skupinkách,
ktoré neboli štátom dotované, ale akýmisi len mestskými časťami, pokiaľ tá mestská časť na to bola. A napríklad v parížskych predmestiach, kde starostami boli členovia komunistickej strany Francúzska, tí ešte viac vyzdvihovali práve to, tú záštitu socialistického štátu nad kultúrou a že u nich to ako tak nefunguje, že je to u nich na súkromnej báze založené. A ešte si spomínam, neviem, či to Egon Bondy povedal, alebo či som sa to niekde u Švajska to dočítala, že s podivom rozprávali, že ako je možné, že tento socialistický štát dokázal z ničoho po rozbitom vojnovom štáte dokázal sa za 50-60 rokov prepracovať na takú vysokú, vyspelú úroveň, teda priemyselnú aj kultúrnu. Tak iba toľko. Základom vlastne, alebo jednou z dôležitých súčastí vlastne toho ideologického zdôvodnenia bolo aj to, že rozvoj produktívnych síl, ako sa tomu hovorilo v tej ideológii, ktorý sa nemá týkať iba ekonomiky, to znamená vytvárania, výroby vecí, ale má sa týkať aj kultúry. A že teda ten rozvoj je preto treba ako investovať a tak ďalej. Druhou stranou bola kontrola. Ono totiž ako záštita je na jednu stranu samozrejme za základom v tom zmysle, že teda sa garantuje určitá kvantita a určitá kvalita. Samozrejme ten autoritatívny socialistický štát dbal aj na to, aby sa tá tzv. Vysoká kultúra dostávala do čo najzapadlejších, najodlahlejších vlastne častí tých krajín a tak ďalej, aby sa vydávali klasici a tak ďalej. Takže to bola vec, ktorá vlastne pre tých západných intelektuálov bola veľmi atraktívna, akože sa v NDR vydáva GT, že to stojí pár mariek a je to dostupné skutočne každému a tak ďalej. Malo to tú druhú stranu v tej ideologickej kontrole, že sa všetko vlastne až do toho obdobia prestavby, teraz si ako nechcem rozprávať iba o divadla, ale že sa vlastne program divadiel musel dávať vždycky ako k cenzúre a ku kontrole a tak ďalej. Takže ono to má vždycky malo to tieto dve strany. Súhlasím s vami v tom, že samozrejme odstránením jedného, keď sa odstránilo aj druhé, to znamená odstránením cenzúry, keď sa odstránila aj vlastne ako tá štátna podpora, že tej štátnej podpory je možno škoda. Zároveň sa nesmie zabúdať na to, že vlastne týmto zmenám došlo v určitom historickom kontexte v tom zmysle, že vlastne tá štátna kontrola obsahov, to znamená cenzúra a podpora kultúry, to bolo pre tých aktérov jedno a to isté. A tým pádom to celé odmietli a povedali, teraz to bude tržne, tak ako to je vlastne v tých etablovaných ako západných krajinách a tak ďalej. Takže v tomto zmysle by som sa trošku tých aktérov zastal, nie hodnotovo, že by to tak byť malo, ale tým, že to vlastne pre tých aktérov bolo najprirodzenejšie riešenie, že vlastne tržný spôsob riadenia kultúry je ten najlepší. Samozrejme dnes vidíme, že to tak ako nefunguje úplne zároveň. Postaviť kultúru tak, aby nebola cenzurovaná a zároveň vlastne, aby mala vysokú ako štátnu podporu, nielen štátnu, ale samozrejme rôznych aktérov, ako mesta a tak ďalej, tak je veľmi samozrejme ťažké, pretože tie lokálne elity spravidla nechcú podporovať nejakú formu, treba aj spoločenskej kritiky, ktorá vždycky je ako súčasťou treba z toho divadelníctva. Takže tam je to samozrejme veľmi ťažká vec. No ale nemali by sme zabúdať aj na to, že tam až do roku 89 bola dosť výrazná cenzúra, ktorá bola druhou stranou mince tej veľkej štátnej podpory a tej garancie, čo samozrejme v divadelníctve to bolelo, tak na poli hudbe to toľko nebolelo, pretože hudba
hudba je vlastně jako méně politická, najviac to bolelo o vydávání knížek, samozřejmě v té literární, v té oblasti jako literární, kde samozřejmě, keď některý autor byl zakázaný, tak to pre tých, a nielen pre literátov, ale aj samozrejme pre širšiu verejnosť, bol dôkaz toho represívneho ako aparátu a tak ďalej. Bola to diktatúra, no. Takže si ako komunistická strana si kontrolovala, kto môže a kto nemôže. Mám to jednu otázku takú smerosná do budúcna. Ako vyplýva aj z vašej knihy, aj z toho, čo tu dneska bolo povedané, často hovoríme, že bola nejaká nostalgia, neviem, brežnevovských čas alebo socialistických čas v Československu. A vždy hovoríme o tom, že boli nejaké sociálne istoty, bola nejaká práca, bol nejaký rozvoj, že ľudia mali nejaký životný štandard. A hovoríme to ako, že to bolo nejaké, ako keby to bola nejaká fikcia, pričom všetci zrejme aj dobre vieme, že to bol reálny život, že tak to bolo a ten nejaký istý pocit blahobytu, niekde ja to zoberiem z nejakej tej širokej vrstvy obyvateľstva, čo bola, neviem, technická inteligencia alebo vôbec inteligencia aj z tej humanitnej sféry, mali nejaký životný štandard, ktorý v tomto postsocialistickom priestore niekde majú väčší, niekde menší. My o tom hovoríme ako, že to je len nostalgické ako. Druhým faktom je, že keď sa znova pozrie na to obdobie konca socializmu, napríklad Československo bolo, ako to pani Rodmajová napísala v jednom článku, Československo bolo fakticky nezadlžené a na každého občana bolo nejaké veľké vlastníctvo. Dneska máme všetci takmer nulové vlastníctvo, ale na každého občana máme obrovské dlhy. Keď zoberieme Európsku úniu ako takú, tak zistíme, že tie všetky štáty, o ktoré sme pozerali, na ktoré sme vždy s obdivom pozerali, fakticky majú celý svoj ročný až dvojročný hrubý národný produkt, ako majú dlžobu. Čiže všetci vieme, že keby to chceli ako splatiť, tak by to znamenalo nejakých, ja neviem, 10, možno 20 rokov veľkej biedy pre tie ľudí. A my vždy potom pozeráme, že tá totalita, všetci vieme, že sa tam žilo ťažko a nejak si hovoríme, že sa nejak nedalo žiť v tej totalite, pre tie problémy, ktoré ste diskutovali ako. No a ten tretí moment, čo len chcem povedať, že napríklad aj dnešné správy, dnešnom Slovenský rozhlas povedal, najväčším odberateľom slovenského automobilového priemyslu, ktorý je opora našej ekonomiky, je Čína. Keď vedená, ja to len tak poviem, akože ironické je, že z toho vedená komunistickou stranou Číny, stranou marxisticko-leninského typu, ktorá je nejaká najväčšia a napriek všetkému, čo tam je spravené, stále je o ňu veľký záujem a. A práve napríklad vždy, keď sa pozeráme na tú dobu, keď sa nedalo žiť, sme brali ten socializmus ako niečo také, že aj po tej, u nás po revolúcii bolo, že všetko bolo umelo držané ako. Hoci neboli dlhy, nebolo zadržania, ale napriek tomu všetko bolo umelo držané. Ešte len to rýchlo chcem povedať, že keď dneska európsky predstavitelia komunikujú s Číňanmi, tak ich ako prosia, aby si kúpili tie dlhopisy. Všetci vieme, ako Čína podporuje Spojené štáty. Vieme ten faktor, že to je ten pištolník a nepištolník. No a teraz tá moja otázka znie, či ako historik neočakávate tiež, ste to aj povedali, isté prehodnotenie do budúcna ako. Nie ani prehodnotenie toho hodnotenia toho socialistického obdobia, ale nejaké prehodnotenie spoločenských postojov smerom k dnešku a smerom do budúcna v tom, že proste nejaké tie, ako sme hovorili o nich, že tie nostalgické momenty, práca, stabilita, rozvoj kultúry, rozvoj športu, samozrejme nie v tom ponímaní, jak to bolo za toho socializmu, či sa to nestane nejakou metou alebo nejakým smerovaním, ktoré by v tom budúcom období malo byť ako nejakým ideálom a k tomu by malo smerovať aj nejaké spoločenské vedomie, nejaké hodnotenie. Čiže ináč, čo očakávate, ako sa to spoločenské vedomie a to hodnotenie tej revolúcie, totality bude vyvíjať v tom období, ktoré je pred nami? Ďakujem za ťažká otázka. Nechcem sa z toho vyhovoriť, keď poviem, že som primárny historik a nie prognostik, že proste v tomto samozrejme, keď
nějakých vyhliadkách, tak môžem dať, môžem na trh, tak povedať, dať nejaké očakávania, ktoré ale budú rovnako intuitívne, ako máme všetci. Toto nemá zmysel privilegovať mňa ako historika pred väčšinou, a nechcem samozrejme, aby som bol privilegovaný ničom, ale v tomto zmysle tuto ako môj názor je podobný občiansky ako väčšiny ľudí. Čo sa týka tej nostalgie, ja som vždycky upozorňoval na to, že je vlastne súčasťou, alebo že je dôsledkom vlastne toho, že sa ľuďom neumožňovala artikulovať vlastne ich alternatívna pamäť. Tí ľudia si jednoducho nepamätajú ani na osnaté dráty, ani na drôty, ani na väzenia a tak ďalej, ale tá ich pamäť nebola v tom verejnom priestore ani prítomná, ani vlastne jej artikulácia nebola úplne možná bez vlastne nejakých foriem stigmatizácie. Ja naopak verím, mne osobne nejde o legitimizáciu diktatúry, ani trochu naopak vlastne zdôrazňujem, že to bola diktatúra, že tam boli prvky, v ktorých by sme si dneska už nevedeli predstaviť žiť. Zároveň si myslím, že práve keby sa otvorila širšia debata na úrovni občianskej spoločnosti, kde by ľudia mohli artikulovať aj tie alternatívne verzie svojej pamäti. To znamená také, ktoré nie sú založené na osnatých dôvodoch, na proste väzení a tak ďalej, ale tým aj tá nostalgia spravidla, ja v tomto verím, o zdravnú sílu občianskej spoločnosti v tom smysle, že keď budú artikulovateľné aj alternatívne vlastne verzie, nebudú stigmatizované, tak potom vlastne stratia aj tú politickú, tú opozičnú alebo tu ten náboj vlastně po politický, ktorý v dnešnej dobe majú. Čo sa týka toho prehodnotenia štátno-socialistického obdobia, to je zasa otvorená otázka, ako historici k tomu budú v budúcnosti samozrejme pristupovať. Viem si samozrejme predstaviť aj dáke formy ospravedlňovania diktatúry v tom zmysle, že sa budú hľadať vlastne pozitívne aspekty toho, že nejaká vládnúca strana zaistí to a to. Viem si to predstaviť, zároveň ja osobne týmto smerom nejdem, mne nešlo o obhajovanie, ani o, ja, keď som sa vymedzil v oči vlastne totalitne historickému narratívu, nešlo mi o to ani ospravedlňovať, ani odmietať, ale pochopiť, prečo vlastne štátny socializmus bol tak ako stabilný a prečo ho väčšina ľudí po dlhú dobu vlastne podporovala, prijímala z dôvodov, ktoré ste čiastočne aj práve zmienili, a prečo ho tí ľudia potom ako odmietli. To znamená, z mojej strany je to očakávanie trošku ako iné. Nechcel som písať ani hagiografiu, ani nejakú formu odmietania vlastne komunistických vládcov a tak ďalej. Samozrejme, ako som zmienil, viem si predstaviť, že v spoločnosti, ktorá bude legitimizovať diktatúru, budú samozrejme možné aj nejaké výklady, ktoré budú interpretovať tú štátnu socialistickú diktatúru ako niečo vlastne pozitívneho, pozitívneho a tak ďalej. Ja som k tomu pristupoval trošku opatrnejšie, ako som zmieňoval. Mne nešlo o to ani chváliť, ale ani zatracovať. To správne sa to slovenský? Áno. Zatracovať, ani chváliť, ani zatracovať, ale vysvetliť. Vysvetliť, prečo bola vlastne tak, prečo ten štátny komunistický experiment bol pomerne populárny, pomerne stabilný a prečo sa vlastne koncom 80. rokov zrútil ako domček z kariet. Aj takto to povie domček z kariet. Pardon, ja sa vypa. Tam je dvojto. Ak dovolíte, ja by som len stručne povedal. Diktatúra proletariátu bola nahradená diktatúrou trhu. Môžete k tomu povedať pár slov? Ďakujem.
záleží na tom, ako definujeme pojmy. Nechcem sa z toho samozrejme, samozrejme vyviazať. Ako v, po historické a politologické literatúre sa ako diktatúra diktatúra označuje také usporiadanie, ktoré je spojené so svojvoľnou vládou nejakého individua alebo nejakej skupiny ľudí, ktorý spravidla suspenduje vládu zákona a obmedzí ten verejný priestor kvôli nejakému princípu. Buď kvôli návratu plnej autority zákona, alebo kvôli nejakej vyššej spravodlivosti, v našom prípade teda, keď analyzujeme spätne štátne socialistický experiment nejakej socialistickej spravodlivosti. Od despotizmu sa diktatúry odlišujú tým, že majú legálny kontext, despotizmus nie, a že majú ideológiu, to znamená prístup nejakej budúcej proste spravodlivosti. Od absolútnej monarchie, v ktorej teda hlavným zákonom je vôľa pánovníka, sa diktatúry odlišujú svojou preprechodnou povahou. Že keď to nebezpečie pominie, kvôli ktorým sa ustavujú tie diktatúry, tak sa spravidla menia v legálny systém, aj keď nie je hneď demokratický. Keď hovoríte o diktatúre trhu, museli by sme rozšíriť ten pojem diktatúry, museli by sme pripustiť, že vlastne sa nejedná iba vlastne o vládu, ktorá je svojvoľná, ktorú si nejaké individuum alebo nejaká skupina uzurpuje, aby vlastne navrátila, pretože to by sme museli reformulovať tie pojmy. Preto ja treba moc s týmto metaforickým, ja súhlasím s vami v tom, že proste nejaké, súhlasím s vami v tom, že vlastne vláda určitých ako individualistických a na súkromnom vlastníctve založených foriem jednania má spoustu negatívnych dôsledkov, ktoré občianská spoločnosť nedokáže úplne ani artikulovať, ani kontrolovať a tak ďalej. Som ako spolu s vami ako v tomto zmysle, sociálno-politickom zmysle, kritický. Zároveň, ak by sme mali hovoriť o diktáte trhu, museli by sme reformulovať ten pojem diktatúry, lebo diktatúra proste v klasickej literatúre skutočne znamená proste vládu jedného človeka alebo skupiny ľudí, ktorá suspenduje vládu zákona. Obávam sa, že práve to usporiadanie neoliberálne je v tomto špecifické práve preto, že je to právny štát. A nie len formálne, ale teda aj skutočne, aj keď ako má samozrejme tie negatívne dôsledky, ktoré má, že totiž sa individualizuje bieda, že sa individualizuje odpovednosť a tak ďalej, čo vlastne vedie k tomu, že sa nedá hovoriť o určitých otázkach ako o vlastne sociálnej patológii, aj keď všetci dobre vieme, že bieda má dôsledky na dôstojnosť ľudí a teda je formou sociálnej patológie, čo sa nedá vyjadriť, ale obávam sa, že tým pojmom diktatúry by sme mohli viac vlastne zastrieť, alebo by, nie som si istý, že by nám ten pojem ako diktatúry trhu vlastne umožnil takú formu sociálnej kritiky, aká je adekvátna. Ja sám, a zasa to poviem ako občiansku skôr intuíciu alebo svoj názor, kde vlastne by som nerad, ako aby bol privilegovaný, by som išiel skôr ako prostredníctvom tej kritiky praxe toho, že vlastne je bieda ako individualizovaná a že je ako odpovednosť za biedu prisudzovaná tým konkrétnym individuálnym aktérom, aj keď vieme, že je to vlastne sociálny fenomén a že bieda má dôdu dôsledky prepojatie ľudskej dôstojnosti a tak ďalej. Preto ja sa snažím skôr pracovať s teóriou uznania a nie teda ako diktatúry trhu. Že to, že každé usporiadanie je založené na nejakom princípe, že absolútna monarchie je založená na princípe absolútnej ako možnosti svojvoľného rozhodovania nejakého vládcu, že teda ako to tržne kapitalistické usporiadanie je založené na absolútnej vláde vlastne tých privátne kapitalistických ako súkromo vlastníckých foriem jednania. To ako také není prekvapivé, každé usporiadanie má nejaký univerzalizmus. Práve tuto nadväzujeme aj na ten problém tej tzv. Totality. A vy ako historik nemôžete tvrdiť, že v monarchii sa svojvoľne rozhoduje monarcha. Ten je predsa tiež limitovaný určitými
vecami. To sa nedá tak jednoducho povedať, že monarchii rozhoduje svoj voľne monarcha. Určite, určite nie. Ja som absolutistický, ako v absolútnej monarchii. A je fakt, že proste ten absolutizmus moderný 18. 19. storočia bol založený na tom, že si vlastne monarcha môže tie kľúčové veci rozhodnúť proste sám. Takže je to, je to určitá forma, ja som zámerne zmienil, že sa jedná o absolutizmus. Pomaly nám ľudia odchádzajú, takže možno aj budeme končiť. Ja sa chcem spýtať ešte druhý raz. Keď sme komunikovali k tomuto stretnutiu, tak ste uviedli v jednom maili, že okrem tých odborných, vedeckých a iných povinností, máte aj politické. Ktoré sú tam? To sú v zásade tie fakultné. Ja som zmenil, ja som vstúpil ako do fakultnej politiky v Senáte. Nie sú to zatiaľ, alebo sa učím na tej ako občianskej verejnosti. To všetci vieme, to není vec, ktorá si je sama. V tomto konkrétnom prípade som myslel teda tú politiku fakultnú, politiku akademickú a tak ďalej, do ktorej som musel, alebo do ktorej som sa rozhodol vstúpiť po tom, čo som videl, že proste tá organizácia je pomerne náročná, je potreba vstúpiť aj do tých politických. Tie širšie, myslím, že je potreba, že musím stále rozvíjať určité kompetencie, to není samozrejme, že je človek súčasťou tej širšej občianskej verejnosti, tam sa snažím samozrejme vstupovať tiež, ale podstatne opatrnejšie práve. Nie preto, že by bol ten svet taký, že by bol taký ako ideálny, že by nebolo treba vstupovať. Ono je treba, bolo by treba, ale zároveň som predsa len ako opatrný, pretože tam zatiaľ nemám také ako skúsenosti v tom presvedčovať ľudí, ako vyjednávať rozhodnutia v rámci určitých politických konštelácií. Tak trochu sa to, keď to zjednoduším, tak trochu sa to učím na tej fakultnej úrovni. No, možno, že som príliš opatrný. Tak ďakujem. Dali by sme poslednú otázku. Ak nie je žiadna, tak poďakujem doktorovi Michalovi Pulmanovi za to, že prijal pozvanie klubu Ja ďakujem nie len za pozvanie, ale aj za veľmi zaujímavú diskusiu a za veľa podnetov. Všetky som si napísal. Že prezentoval inšpiratívne závery svojej práce. Ďakujem mu za odpovede, vám za otázky. Dúfam, že sa nestretávame posledný krát. Ja tiež dúfam. Ja chcem len informovať, že zajtra bude mať doktor Pulman prezentáciu svojej už spomínanej knižky Koniec experimentu na pôde Historického ústavu. Tá prezentácia sa bude konať zajtra 10.30 na Klemensovej ulici číslo 19. Takže ďakujem ešte raz a prejem príjemný večer. Ešte pán by rád oznámil nejakú skutočnosť. Nech sa páči. Veľmi podnet na inšpiratívne prednáške. Ak by som mal ešte takú ponuku, je náhoda alebo osud dal tak teraz tú situáciu do ďalšieho, by som povedal, ešte takého pokračovania. Práve prišiel pán docent Hauška do Novej scény, teda do kaviarne Olympia a hovorí, práve by to nadväzovalo, že vlastne ako z tohoto, z tejto krízy, napríklad v 30. rokoch, keď bola kríza celosvetová, tak v Strednej Európe možno inde všetko sa zlacnilo, teraz všetko sa zdražuje. A práve pán Hauška teraz rozpráva, začal kaverne Olympia o týchto veciach, o novej ekonomike. Ak by niekto má záujem, ešte keď niekto vládze počúvať alebo debatovať, tak by som chcel pozvať, nech sa páči.